Ak by sa to Trenčanom podarilo urobiť o týždeň skôr, tak by to bolo na vlas presne po 50 rokoch, pretože 22. septembra roku 1973 Trenčania otvárali nový štadión, z ktorého zostala už len tribúna, z ktorej sa vám dnes aj z komentátorského stanovišťa prihlasujeme. No ale to už je iba minulosť. My sa môžeme tešiť, že v Trenčine rastie za... Kristián Michel dal poky na to, aby sme mohli odštartovať stretnutie 9. kola Nike Ligy. A Revalona Rimarenka, Migala, Bystričania sú už nasťahovaní v pokutovom území center, ktorý dokázal odvrátiť Stoj Savlievič. Ešte Hlinková bomba! Trenčania sa snažia tú zónu vytlačiť čo najvyššie, naopak polievkou center na hlavu Borisa Godála a pripravený na vzdialenejšej žrdi Vozíňa. Z opozíciu vyššie. A robiť tak problémy v stredovej formácii. Kozlovský to mal na lavačku a vystrašil Matúša Hrušku. Strelecký pokus. Čová kolmá prihrávka bola pokrytá Hlinkom. Našťastie pre Trenčanov sa neodrazila na noho Banskobystričanov, ktorí mohli smerovať dopredu, ale naopak smeroval nákop do pokutového územia. Banskobystričania už hrdia, ale Migala ju dokázal odvrátiť. Ešte aktivita Damiana Bariša. Dôležitá pozičná hra zo strany domáceho kapitána, ktorý dokázal zatvoriť priestor a Trenčania získali tretí loptu po sebe a výsledkom toho je strelecký pokus Matúša Kmeťa. 45. minúta a zdá jedna z tých najvydarenejších striel, ktoré sme v prvom dieli slovenskej lige. Naposledy obliekal práve dres Banskej Bystrice, ale my sa teraz venujeme koncovke Kmeťa. Pravý obranca trenčianskeho celku si nabehol, doby už chcel zastaviť Soareša, tak to by bolo dvojité riziko pre Banskú Bystricu. No a riziko je teraz v podobe Matúša Kmeťa, ale rovnako Matúš, ale hru... Robert Polievka, jeho rohový kop, ktorý vystrašil Vozíňu. Uštedril hlavnému rozhodcovi zo pár krásnych vied. Zaváhanie v rozohrávke hostujúceho celku Soares a Artur Gajdoš už pokutovom území. Negoš Kupusovič, Trenčania vedú 1-0, 62. minúta a Kupusovič sa doťahuje v tabuľke kanonierov na Roberta Polievku, pretože vsvietil svoj 5. zásah v aktuálnom súťažnom ročníku. Výborná akcia, dá sa povedať, Trenčania, Banská Bystrica spravila chybu pri rozohrávke, chceli hrať moc konštruktívne a tá chyba bola tak radikálna, že Trenčín to využil, po dvoch, troch prihrávkách už bol gól. Matúš Kmeť má pred sebou dostatok priestoru na to, aby podporil ofenzívu svojho mužstva. Hillary Gong bude pri lopte skôr ako Will Weber, spätná prihrávka na Niegoša Kupusoviča. Trenčania mu chceli doprieť. Juda Sandeja v krídelnom priestore dokázal sa presadiť cez Ľuptáka. Jud Sandej a jeho spätná prihrávka odvrátená defenzívou Banskej Bystrice, ale radosť na opačnej strane, pretože Kristián Michel ukončuje zápas 9. kola Nike Ligy, po ktorom sa radujú Trenčania, pretože zvíťazili nad Banskou Bystricou 1-0. A Trenčín zaslúžene zvíťazil v tomto zápase.